Konečne som sa pustil do izolácie dielne. Ráno bol trošku problém naštartovať, keďže vonku bolo -10. Tu je jedna primrznutá UNCčka. Tu už pripravujem drevo do krbu, keďže nám dnes na haciendu prichádzajú hostia a dobre to vyzerá, keď vnútri horí oheň. Tu je náš kocúrik Hugino. Na haciendu som kúpil liatinovú PC značky Jotul. Táto konkrétne má dvojité horenie, čo znamená, že neostane skoro žiadny popol. A keďže u nás napadlo dosť veľa snehu a Jožko ešte neodskúšal svoj komunálny traktor, konečne na to bola ideálna príležitosť. Najskôr som podrňal celé parkovisko pri haciende a musím povedať, že to bola radosť pracovať. Tu som využil tú natáčaciu radlicu ako poslednú aj prístupovú cestu. Samozrejme nemohla chýbať ani moja pomocníčka. Vonku bola zase tma a zase tam bola zima, ale nevadí, pokračoval som ďalej. Odkryl som si svoj liatinový cinkulár. Pevne verím, že jedného dňa bude normálne v dielni a nebudem toto musieť stále robiť. Nenávidím to. Tu si už vyťahujem dosky z červeného smreku, ktoré mám už niekoľko rokov takto pozakrývané. Kúpil som ho na mestských lesoch a stále ho používam. Potom som si rozložil stavebné kozy a všetky dosky som si tam ponosil, aby som s nimi mohol ďalej pracovať. Za pomoci farby šnúry som si buchol čiary, aby som vedel, kade mám píliť. Naštartoval som cinkulár a začal som dosky omietať. Keď som si odpílil krajnú časť, nastavil som si na pravítku 4 cm a napílil som si latovanie 4x3, ktoré budem používať ako konštrukciu v dielni. Plán je taký, že urobím konštrukciu na strope, do ktorej budem zasúvať jednotlivé dielce Nobasilu. Keď to bolo napílené, išiel som do dielne, kde som začal montovať prvé laty. Či som zvolil správny postup, uvidíš v ďalšom videu. Tu už dávam prvé table medzi krokvy. Keďže tabla má 100 cm a ja mám medzi krokvami 95, nevznikal mi skoro žiadny odpad. Ak chceš vedieť, ako toto izolovanie dielne dopadne, daj mi follow a pozeraj ďalšie videá.